Po roku a pol sa seniori z Devínskej konečne dočkali svojho nového klubu. Ten im mestská časť spolu s mestom zrekonštruovala úplne od základov a staronový klub otvorili slávnostne 17. októbra. Slávnostné otvorenie bolo pripravené ako sa patrí. Bohatý program, výborné jedlo a nechýbali ani zástupcovia z rôznych mestských častí, ktorí medzi sebou zdieľali uznanlivé a radostné pocity. Najkrajší pocit je odovzdať kľúče, pretože tí správni ľudia, ktorí tento klub vytvorili a ho celé roky budovali, tak teraz v ňom môžu fungovať. A to je to vytvorenie podmienok, ktoré mestská časť má. Za mňa si myslím povinnosť a slušnosť vytvárať tie podmienky pre seniorov v Devínskej Novej Vsi. A nie len pre seniorov, ale berme to ako podmienky pre občianske združenia a hlavne teda pre obyvateľov. A nie len našej mestskej časti, pretože nebuďme až prílišní lokalpatrioti, ale buďme otvorení. A myslím si, že tento klub nielenže je otvorený, ale je aj otvorený aj ostatným obyvateľom, ktorí sú návštevníci, prídu do Devínskej a majú tu svojich známych a vedia sa stretnúť na krásnom mieste, ktoré za mňa má neskutočnú atmosféru. Za rekonštrukciu budovy sa však nepostavilo celé zastupiteľstvo. Väčšina hlasov však rozhodla o tom, že sa budova zachráni a dá do stavu, aby slúžila ďalšie roky. Táto budova má viac ako 100 rokov. Sú v nej ľudia a fungujú v nej ľudia, ktorí majú viac skúseností ako všetci poslanci dohromady a starosta. A myslím si, že to je ten najdôležitejší argument. Vypočuť si obyvateľov, čo si žiadajú. Vyžiadali si to tí, ktorí majú viac skúseností z histórie, tí, ktorí viac zažili v Devínskej Novej Vsi a tí, ktorí majú podľa mňa aj viac do toho, čo povedať, čo by v Devínskej bolo treba prioritne robiť. Seniori na čele s ich vedúcou sa aktívne vyjadrovali k zariadeniu klubu tak, aby korešpondovalo s ich potrebami. Z výsledku sa tešia. Spokojná, unavená, lebo som čakala, ako to všetko dopadne, hlavne ten dnešný deň. Čo si viac môžem želať? Slniečko svieti, počasie nám vyšlo. Keď sa pozriete na budovu, tak je fantastická, keď vojdete dnu, tak sa musíte až nadýchnuť, lebo to dýcha s takou sviatočnosťou, majestátnosťou. Už len dýchnuť dušu do tých priestorov tým, že budeme robiť dobré programy. Vedúca klubu si váži, že sa mestská časť rozhodla z mnohých rekonštrukcií práve pre túto. Zrejme to, že v starej budove fungoval klub dôchodcov, alebo teda podľa nového a správneho názvu Denné centrum, už 20 rokov. A keďže tá situácia bola neúnosná po hygienickej stránke, s veľkosťou tých priestorov, s možnosťou ich využitia pre veľký počet ľudí, tak si považujem za logické, že sa z tých projektov, ktoré plánovala Devínska, vybral tento a dokončil, pretože je tu veľmi veľa seniorov, takmer 2000 občanov, to je slušné percento. Druhá vec tá, že tá naša činnosť bola naozaj pravidelná, bola dosť veľká a že sme robili Devínskej možno dobré meno. V našej mestskej časti máme organizácie pre dôchodcov dve. Budova je určená pre každého z nich. Konečne tu je nejaký dôstojný stánok. Či už vonku sa tu ešte nejaké úpravy spravia, ale hlavne vnútri. Bude tu viac priestoru na aktivity, viac času na stretávanie sa. A je to úplne jedno, či sú to dôchodcovia v jednote, či sú to dôchodcovia v klube. Je to pre všetkých obyvateľov starších Devínskej Novej Vsi a ja som nesmierne rád, že sa to podarilo. To len hovorí o tom, že mestská časť na starých ľudí nezabúda. Ja nehovorím, že to má byť vsia povinnosť. To nie. Ale na druhej strane malo by to byť určite zarozučinenie pre tých ľudí, ktorí niečo nielen pre Devínsku, ale aj pre spoločnosť urobili. Na otvorení nechýbal ani známy zabávač, ktorý rozosmial všetkých prítomných. Veľmi sa mi to páčilo, lebo je to výborná nálada, dobrá atmosféra. On to možno bude aj tým, že aj krásne počasie vonku, takže aj to slnko dodáva kopec energie. Ja som si to náramne užíval, lebo to všetko vonia novotou, krásou a takou ľudskosťou. Na ten objekt sa ľudia tešili. Tuším, že v 21. roku som videl nejaké zábery, sa to začalo celé budovať, no a
kus nádhernej budovy a som teším, že táto cieľová skupina sa opäť môže tak trošku radovať z takéhoto niečo. Je to pre nich určené, tak ďaká Bohu za to, že tu majú také krásne priestory. Klub je teda oficiálne otvorený. Želáme mu množstvo spokojných návštevníkov a ako sa im páčilo na prvom stretnutí, vám povieme v reportáži na budúce.